Dušan! Kde si to prdele bol? No kde asi? Dostal som sa mu do notebooku. Však dúfam, že to nikto nevidel. Lebo keď zistia, že si sa tam vlámal, je ti jasné, že pôjdeš sedieť. Kto sa kam vlámal? Rebeka! To prdele, teba neučili zatvárať dvere. Nemohla by si nás na chvíľu nechať? Nie, nemohla. Zatvor dvere. Ale ostane to medzi nami. A čo je pre Boha, čo sa deje? To sami nevieme. Máme to! Máme to! Máme to! Je tam ešte aj ten jeho hnusný ksicht. Pôjde sedieť. Urobili